dlhej dobe sa nám podarilo dostať viacero našich hráčov na tento turnaj, ako Braňo povedal. Mali by to byť Davis Cupovci ako Gomboš, Kovalík a Andrej Martin, ktorý zahral vynikajúco v Paríži. Z toho hlavného pola môžem povedať, že sa to podobá ostatným rokom. Väčšinou tento Challenger býva v rozmedzi medzi tým a 200 miestom umiestnenia hráčov. Aj tento rok to nie je výnimkou. Prvého nasadeného by sme mali mať Argentínca na Zebalosa, pokiaľ teda prekvapenie máme pre vás, takže môžem možno povedať, prislúbil účasť na divokú kartu Martin Kližan, s ktorým som aj včera rozprával, takže ten by mal byť pravdepodobne prvý nasadený. Pokiaľ všetko pôjde dobre, tak by mal túto kartu dostať. Dneska teraz by mal trénovať, o 10. hovorí, že ešte tú nohu trošku cíti, ale že sa to lepší každým dňom, takže ešte je aj trošku čas, trénuje, ale vlastne odohral 5-setový zápas v Paríži takmer celý, ale skrečoval tam kvôli ruke, takže dúfam, že tá noha, aj hovoril, že vydržala, že to bolo lepšie a že sa to stále lepší, takže to by bolo byť také príjemné pre všetkých našich divákov a našich priaznivcov, že vlastne plné naše obsadenie tam bude. Čo sa týka tých ostatných hráčov, ďalší v poradí bol Horacio Zeballos z Argentíny, potom je tam Adam Pavlasek z Čech, ktorý tam bol aj po minulé roky, Kačanov, Karen, mladý Rus, ktorý zaznamenal výborné výsledky. No a vlastne pole uzatvára základné bez kvalifikácie 244. hráč. Momentálne, pokiaľ sa ešte niekto zraní alebo ochorie, tak sa to môže potom posunúť. V tom čakacom liste sú hráči ako Ramirez Hidalgo, ktorý u nás už na tomto turnaji hral niekoľkokrát a uspel. Takže to pole bude silné, bude sa na čo dívať určite. Máme tam zástupcov rôznych krajín, ktorí sú reprezentanti v Davis Cupe. Môžem spomenúť Ignatíka z Bieloruska, Golubeva, ktorý bol 30. hráč sveta kedysi, teraz je momentálne 200. hráč. Gém je tam z Brazílie, ktorého sme tam už videli, z Belgicka, mladý Kobžan, takže myslím si, že to pole je zaujímavé. Je tam aj podlipný Castillo, ktorý tam hral aj v Lani, ktorí spolu s Andrejom Martinom hrávajú dlhodobo štvorhry a majú za sebou veľa úspechov, aj víťazstie vo štvorhre, tak z Čiech tam máme tiež zástupcov, ako povedal, je tam Pavlasek, je tam Šátral.